Dnes je deň, ktorý patrí tým, ktorí nás každý deň učia, podporujú a inšpirujú. Vážené pani učiteľky, pani učitelia, pri príležitosti Dňa učiteľov by sme si chceli pripomenúť, akú dôležitú úlohu majú učitelia v našich životoch. Každý deň nám odozdávate nielen vedomosti, ale aj trpezlivosť, podporu a niekedy aj to pochopenie vtedy, keď to najviac potrebujeme. Možno si to neuvedomujeme práve vždy, ale práve vďaka vám sa posúvame ďalej, nielen ako študenti, ale aj ako ľudia. Preto by sme sa vám chceli poďakovať za váš čas, energiu, snahu a za to, že to sami nevzdávate ani v náročných dňoch. A teraz vás pozývame pozrieť si naše malé prekvapenie, ktoré sme si pre vás pripravili ako poďakovanie. Milé páni učiteľky a páni učitelia, ďakujeme vám za vašu trpezlivosť, ochotu a to, čo pre nás každý deň robíte. Aj keď sa nám občas nechce, vy nás vždy viete namotivovať. Osobitne by sme chceli poďakovať pani učiteľke Ivančákovej, aj keď ju nepoznáme dlho, ale už teraz vieme, že lepšiu pani triednu učiteľku sme si ani nevedeli zaslúžiť. Týmto vám chceme zablahoželať. Krásny deň učiteľov, vaša prvá A. Milí učitelia, ďakujeme vám za vašu trpezlivosť, ktorú s nami máte, aj keď to nie je vždycky jednoduché, hlavne na 0. hodine ráno. Vážime si všetko, čo nás učíte, aj keď tomu nevždy úplne rozumieme. Vďaka vám si zo školy neodnášame len známky, ale aj veľa skúseností a vedomostí. Ďakujeme. Takže ku Dňu učiteľov by som sa hlavne chcel poďakovať pánovi Peťovi Jančíkovi, našemu matikárovi skvelému, ktorý nás ako triedu motivuje dennodenne, aby sme boli lepší v tej matematike a známky, môžem hovoriť za seba, aj určite za ostatných, že známkovo to vyzerá veľmi dobre. Takže ešte raz ďakujem a ďakujeme ako celá trieda a veľa zdravia. Ja by som na Deň učiteľov veľmi rád pozdravil pána Brandisa, ktorý, aj keď nás tento rok neučil, učil nás minulý rok a jeho hodiny boli veľmi, veľmi záživné. Milá pani Herchlová, ďakujeme vám, že nám veľmi rada podpisujete naše priepustky 3. C. Tak, radi by sme poďakovali našej pani učiteľke triednej Helene Petrášovej. Ja by som veľmi rád poďakoval Beate Hánesovej za to, že má pevné nervy a že drží s nami 3 roky a ešte stále aj bude. Ja by som chcel sa poďakovať pani učiteľke Ivete Kozakovičovej za to, že nás stále učí to pitko, aj keď to moc nevieme. A že nás fajne drezuruje a dáva dokopy. Potom by som veľmi rád poďakoval našim praxárom, že s nimi môžeme tráviť perfektné hodiny praxe. Veľmi si to s nimi užívame. A ešte by sme chceli poďakovať pánovi Lubošovi Oravcovi za kvalitne zdravené meračky a že si pamätá všetko. Ďakujeme. Milá pani učiteľka Čierna, pri príležitosti Dňa učiteľov by som vám chcel v mene celej triedy 2. B poďakovať za vašu neúnavnú snahu natlačiť nám elektrotechniku a elektroniku do našich hlav, aj napriek našej vysokej rezistivite. Ceníme si vašu prácu a ešte raz teda ďakujeme. Áno, zase ja. Ale vedeli ste o tom, že máme aj vlastný YouTube kanál, volá sa Adlerka a nájdete tam rôzne videá z našej školy. Môžete si aj pozrieť náš prvý vydaný podcast a medzi najnovšie videá patrí aj video s fašiangou. Nedávno sme tam pridali aj naše staršie video Stop Stress, ktoré je súčasťou našho archívu. Postupne tam budú pribúdať aj ďalšie naše staršie videá, ktoré boli natáčané v minulosti. Ak vás to zaujalo, nezabudnite sa ísť pozrieť a nechať nám aj odber. A teraz sa môžeme vrátiť naspäť k nášmu programu. Milí učitelia, milí žiaci, teda chcel by som ku tomuto dňu poďakovať všetkým učiteľom, že všetku tú trpezlivosť, čo s nami majú, čo prežívajú, ako sme veľmi slušní na každej hodine a veľmi dobrí. A ďakujem za to, že sme ešte všetci neprepadli, no a za to, že každý deň chodíte do práce, alebo teda, že si berete ten čas každého týždňa, aby ste nás naučili nejaké tie vedomosti a niečo s nami aj prežili. Ja by som sa taktiež chcel veľmi poďakovať všetkým učiteľom, ktorí ma majú, že majú so mnou trpezlivosť, že sú fajn, že sa viem s nimi zabaviť. Shoutout pánovi učiteľovi Kovačevovi. S ním sa extrémne dobre rozpráva o všeličom.
Takže ja ako študent prvej B na strednej priemyselnej škole Karola Adlera som veľmi vďačný za to, že moja triedna pani učiteľka je pani učiteľka Solan. V prvom rade je to výborná pani učiteľka matematiky. Všeličo nás môže naučiť, aj to niekedy, čo nám pri matematike netreba. A to sa na tejto škole veľmi cení pre mladých dospievajúcich jedincov. Ja by som veľmi rád poďakoval paničelke Ivete Kozakovičovej za to, aká je skvelá paničelka strojníctva, veľmi dobre vie naučiť všetko, veľmi tomu rýchlo porozumieme, je skvelá, má skvelý prístup a ďakujeme, že nás učí. Milí učitelia, stojíme tu pred vami ako vaši študenti a chceme sa prihovoriť za všetkých, ktorí každý deň sedia v laviciach. Za nás, vašich žiakov. Vieme, že nie je to vždy s nami jednoduché. Niekedy nestíhame, inokedy nevieme pochopiť vami jednoduchej téme a priznajme si, že občas by sme najradšej vymenili ampermetre za hodinky a zistili, kedy zazvoní. Napriek tomu, a teraz vážne, si veľmi dobre uvedomujeme, aké šťastie máme, že vás máme. Tak, chcel by som týmto prianím poďakovať všetkým učiteľom na tejto škole, že nás príjemňujú chvíle, učia nás. A ešte by sme chceli aj našej pani triednej, pani Krchňakovej poďakovať a popriať všetko najlepšie k tomuto sviatku. Tiež od prvého ročníka nás tu ťahá. Takže ďakujeme a aj všetkým učiteľom, takže prajeme Bohom požehnaný deň. Ďakujeme. Ja by som vám hlavne chcel poďakovať za to, že ste to s nami takisto vydržali a že aj keď sme zabudli na nejakú tú domácu úlohu alebo sme sa nenaučili na test, tak ste to zobrali, dajme tomu, v pohode, veď nakoniec je to asi náš problém a dúfam, že vám takéto pevné nervy zo celé vydržia ešte ďalšie 3 roky. Tak my sme teda chceli takto poďakovať za celú našu 4. C a všetkým učiteľom, všetkým pani učiteľkám, ktorí za túto cestu vlastne prežili s nami a pomáhali nám sa dostať do našho toho cieľa, toho maturitného cieľa a takto teda chceme všetkým poďakovať. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Čiže týmto spôsobom by sme chceli poďakovať za celú triedu 4. A každému jednému učiteľovi našej školy za to, že nás poťahal počas týchto 4 rokov a dobre nás pripravil teda a dúfame, že nás pripravili na maturitu a že ju úspešne zvládneme vďaka nim. Hlavne by sme chceli poďakovať našim odborným učiteľom, kvôli ktorým v podstate maturita bude jednoduchšia. Ďakujem pani učiteľke Čiernej za tie 2 úžasné roky, ktoré síce boli ťažké, ale zvládli sme to a verím, že zvládneme aj maturity a verím, že na ústnych maturitách prižmúri očko. Ja som tiež poďakoval pani učiteľke Čiernej, že nám pomohla zorganizovať skúškovú a ostatným učiteľom, že to s nami vydržali tie 4 roky. Mene celej 4. D vám ďakujeme celému školskému zboru za vašu výučbu, za to, že ste sa nezbláznili z nás, celej našej triedy. Ďakujeme hlavne pani učiteľke Herchlovej za to, že nás pomáha na maturitách. A určite pánovi Kovačevovi. Hej, za to, že je náš veľmi kamarátsky učiteľ. A všetko nám dovolí. A všetko nám dovolí, presne. Ďakujeme pánovi Kubicovi, že nám dáva veľa priestoru na učenie. Presne tak a odborne vysvetľuje. Hej, odborne vysvetľuje. A ďakujeme našej pani triednej, čo je pani Husárová. Aj našej pani bývalej triednej, pani Horvátová. Tak. Zdravíčko, sme 4. TL a pre vás, učiteľov, máme špeciálny odkaz. Ďakujeme vám za posledných 5 rokov, ktoré sme s vami strávili. Veríme, že si nás budete pamätať hlavne našim vyjadrovaním, výzorom alebo už aj našimi skorými príchodmi, ktoré sú vždy presné. Nikdy sme neprišli neskoro a hej. Dobrý deň, prajem. Ďakujeme vám a chceli by sme vám zo srdca poďakovať za celých 5 rokov, čo ste to s nami zvládli. A veľmi si toho vážime a dúfame, že nám prajete veľa šťastia k maturitám. Ďakujeme. Mier. Ali, vidíme sa málo, no to, čo nám hovoríte, si pamätáme. Nanoboti, AI, hranice techniky, budúcnosť medicíny. Možno to vtedy nevyzeralo, že počúvame, no počúvali sme. Na škole sa učíme, ako veci fungujú. A vy ste nám ukázali, prečo na tom záleží. To je ten rozdiel, ktorý si ceníme. Ďakujeme a prajeme pekný deň učiteľov. Každý deň nás víta smelo, až nás z toho bolí čelo. Ale my ich radi máme, pre jednotku zamakáme. Aj keď ich musíme prosíkať, ich ľudskosť sa nedá zakrývať. Možno mamka späťky omdlie, dám ti druhú šancu, učiteľ povie. Občas na nervy lezieme, sem tam niečo múdre povieme a tak sa všetci usmejeme a pekný deň im doprajme.
3, 2, 1. Učiteľka Palčeková vždycky sa k nám pekne chová. Úsmev žiarivý na tvári má, nikto jej hlasu neodolá. Keď ľahké písomky rozdá, každý výsledky pozná. Na maturitu sa s nami pripravuje, naše chyby rada opravuje. Keď zahlasí, odložte mobily, aby sme angličtinu robili. Učí vás každý deň, máme dosť, robíte to pre našu budúcnosť. Na záver veríme, že vás toto malé prekvapenie potešilo a vám spríjemnilo deň. Ešte raz vám želáme krásny deň učiteľov a veľa radostí z práce, ktorú robíte.